Dukelský priesmyk, svedok hrdinstva a slávy. Tu sa pred 15 rokmi v ťažkých bojoch sovietských a našich jednotiek rodila sloboda českého a slovenského ľudu. Prešlo 15 víťazných rokov. Na miestach heroických bojov stoja dnes pomníky lásky k životu a lásky k slobode. A sem prišla stranická a vládna delegácia pod vedením súdruha Václava Kopeckého, aby spolu s ľudom Československa oslávila 15. výročie Karpatsko-Dukelskej operácie. Cesta stranickej a vládnej delegácie viedla potom k pomníku dukelských hrdinov. Ich pamiatke sa poklonila i delegácia sovietská a delegácia bratských ľudovodemokratických armád. Pri monumentálnom pomníku vo Svidníku vzdali hold pamiatke sovietských hrdinov. V mene stranickej a vládnej delegácie prehovoril súdruh Václav Kopecký. Účastníkov manifestácie potom pozdravil vedúci sovietskej delegácie maršal Grečko. Na záver manifestácie vyznamenali 58 hrdinských slovenských obcí a 48 vojenských útvarov pamätnou dukelskou medailou. O dnešnom živote v Nemeckej demokratickej republike hovorí i tento fakt. Spotreba masla je tu väčšia ako v západnom Nemecku. V adenauerovskej domácnosti, kde dávajú prednosť kanónom, podľa ich vlastnej štatistiky mastia viacej margarínu. Na pražskej výstave usporiadanej k 10. výročiu trvania Nemeckej demokratickej republiky sme sa dozvedeli napríklad aj to, že NDR v produkcii chemického priemyslu je na druhom mieste na svete, hneď za Spojenými štátmi. Samotné čísla nemôžu, pravda, vyjadriť zručnosť a vkus, za kým vyrobili, povedzme, aj tento textil z umelých vláken. Stále viac užitočných a krásnych vecí vedia vyrobiť pracujúci prvého socialistického nemeckého štátu. Ich cieľ, pokojný život v mieri, je i naším cieľom. Niekto sa vie zasnívať i nad holou stráňou. Iný si vie predstaviť nové domy, až keď vidí lešenie murárov, maltu a tehly. Ale iste najlepšie je presvedčiť sa na vlastné oči, ako bude vyzerať váš byt, už pekne zariadený. Pražská informačná služba usporiadala preto v novostavbe na Pankráci výstavu pre záujemcov družstevnej bytovej výstavby. A návštevníkom sa tu naozaj páči. Útulné byty, ktoré ešte viac vynikli s moderným nábytkom a vkusnými doplnkami. Výber je skutočne bohatý. Tu budú bývať prví účastníci družstevnej výstavby už tohto roku. A teraz záleží už iba na vás, či tiež vstúpite do bytového družstva. Veď pekne bývať stojí za to. Každý rok koncom septembra, presnejšie po zbere jačmeňa, priváža pošta do Kroměřížského výskumného ústavu obilninové zásielky z celej republiky. Sú v nich vzorky jačmeňa z mnohých šľachtiteľských staníc, ktoré sú zvedavé, ako sa hodí slad z rôznych jačmených odrôd pre naše pivovarníctvo. Pretože sme vo výskumnom ústave, musíme tieto poháre nazývať vedecky. Sú to vzorkovnice, v ktorých vzorky jačmeňa dozrievajú. A potom v silonových vrecúškach putujú medzi ostatný jačmeň do sladovne.
Tu po niekoľko dní prebieha tajomný proces, pri ktorom vo vnútri zrn vzniká slad. V laboratóriu po všelijakých zložitých procesoch vytvoria tekutú sladovinu, ktorú dôkladne skúmajú, vážia a merajú. A potom môžu podať presný rozbor rôznych jačmeňov jednotlivým šľachtiteľským staniciam. A to všetko sa robí pre ešte väčšiu slávu a chuť nášho piva. Po celom západnom Nemecku protestovali príslušníci 22. a ďalších ročníkov proti neustálemu rozširovaniu armády. Chcú sa tiež dožiť 83 rokov ako Konrad Adenauer. Tí, čo prežili boje pri Moskve a Stalingrade, odkazujú pánu ministrovi Straussovi: zostaneme doma, nechceme novú mobilizáciu. Deň čo deň vzrastajú protesty proti remilitarizácii. Blíži sa deň, keď tieto rozumné hlasy budú musieť vziať na vedomie aj v Bonne. V ďalekej Arktíde začali evakuovať ďalšiu výskumnú stanicu, Severný pól číslo 6. Sovietskí vedci tu pracovali 40 mesiacov. Ľadovec, na ktorom bola výskumná stanica vybudovaná, priblížil sa teraz k Grónskému moru. Ľadovcu hrozí zničenie. Po 40 mesiacoch sa človek ťažko lúči i s polárnym domovom. Na spiatočnej ceste riadi lietadlo slávny pilot Čerevičný. Ale rýchlejšie ako lietadlo sú myšlienky na rodinu, na tých najdrahších. A už je tu Leningradské letisko. V srdečnom objatí zabudli všetci na chlad Arktídy. Na stretnutie československých atlétov s Nemeckou spolkovou republikou šli sme sa podívať na Strahov, aby sme videli naše olympijské nádeje. V behu na 400 metrov Jirásek viedol až do cieľovej rovinky, ale neodolal skvelému finišu Obersta a Kindera. Začiatok stretnutia nebol teda našim úspechom. Naša diskárska nádej Zdeněk Nemec s posledným hodom 54 metrov 38 cm si zaistil víťazstvo. Posledné kolo v behu na 5 kilometrov. Nikto neočakával, že Jurek s 39 stupňovou horúčkou dokáže ohroziť ďaleko pred ním bežiaceho súpera. No Jurek to dokázal. Skvelým finišom predbehol Tima a dobehol druhý za víťazným Bohatým. I v tejto disciplíne sme dosiahli 5-bodový zisk. Štafeta na 4x100 metrov. Janeček odovzdáva Kinosovi a ten doťahuje vysoko favorizovanú západonemeckú štafetu. Náš najlepší šprinter Mandlík sa dokonca prebojoval do čela a náskok neustále zvyšuje. Skvelý výkon našej štafety prispel veľkým podielom k prekvapujúcemu víťazstvu našich atlétov o plných 25 bodov. No rovnako cenné sú aj nové priateľstvá medzi športovcami susedných krajín.